Takže dneska počkaj. pozeráme muži, ženy a by sme synchronizovane spravili toto. Dobre, už som aj zaudal, čo som chcel povedať. Pome. Dobre, ja len chcem... Ja som sa dávnejšie prihlasoval na farmu a oni ma reálne vybrali. Pravdepodobne iba čisto preto, lebo bolo tam taká možnosť, že na to, že dám 5-minútové video, kde sa predstavíš. Ja som zapol video, začal som nahrávať, namiesto toho, aby som sa predstavoval, som im tam... Ukazoval som im 3 minúty v kuse moju zbierku Pokémon kartičiek na tom videu, kde sa máš predstaviť. Ideme? Počkajte. Wow. Vravel som, nemusíme púšťať. Keď som prvýkrát videl, nechcem povedať, že som sa zlakol, ale prakticky zlakol som sa. Tento diel prináša McDonald's. Zaži s nami chutné rande. Dnes budeme hľadať partnera ukecanej a sympatickej Janke. Ahojte, moje meno je Janka, mám... Kto je tá Janka? Teraz sa ide predstaviť ty. Ale ja ju poznám taká Ale ja ďalej. ju tiež poznám, ona nechodila na to s Duklokom, alebo bola s ním kamarátka taká lepšia. Hej, chodili spolu. Chodili spolu. Nedávaj to do videa, ale mne príde, že... Daj to. Nie. To tam dá, to tam 22 dá. sekúnd a znova sme pri sexizme. Úžasné. Nádhera. Ty si debil. Vieš čo, ja tam nechám len to, že ako hovoríš, že nedávaj to do videa, potom to vypípam a potom, že zase sme pri sexizme. Nie, toto editujem ja, toto editujem ja. Mám 24 Nie. rokov, teraz fresh. Venujem sa práve influencingu, stará, čo ja. nemám moc rada to slovo. Mám veľmi rada tú prácu, rada natáčam, točím videá už od mojich 19. Prečo sa smeješ? Podľa mňa nevyzerá do 35. Čo? Čo? Dobre. A strašne ma baví šoferovanie. Ja budem tá, čo vo vzťahu je šoferovať. Základné vlastnosti, ktoré môj partner... Toto nedopadne, dobre, teraz sme pozerali. Každé jedno stopnutie je prosím iba sexistická poznámka. Toto má byť insightful knowledge. Takže ja sa teším, koho tu spoznám. Možno to bude môj ďalší kamarát, možno niečo viacej, uvidíme. Má to 22 Frajera minút. Takže vyzerá to, že Áno. potiahnu celkom dlho. Ide o to, že tam mám dojem, že z réžie im hovoria, že predĺžte to. Lebo aj keď tam není vôbec nič, aj keď sa tam nenávidia medzi sebou, tak to ide do posledného kola mi príde. Na druhú stranu, oni tiež môžu sami chcieť, lebo povedia si, OK, chcem free jedlo, alebo chcem proste... Nie, free pozri si tú olejky. prvú Ale časť. oni Úplne, pokračujú toto- aj po jedle. Hej. Oni sa nažerú, nenávidia sa tam medzi sebou a idú Možno aj je po to jedle. reálne, že oni sú platení od kola. Proste za každé kolo majú nejakú sumu Hej. peňazí. No však sa tam... Viete čo? Prihlási sa a povieš. Ja sa tam reálne prihlásim a zistíme. Ja tam proste pôjdem Ty ako by si sa špion. reálne mal prihlásiť. Ahoj, moje meno je Janka. Ako sa voláš? Ahoj, moje meno je Juraj. Voice crack. Toto nie je dobre. Toto nie, daj to naspäť. Repeat. Oj, Bože. Ticho. Rewind the tape. Ticho, Vidíš? ticho. Ona si prečistila hrdlo. To je presne to, čo musíš spraviť. Ticho. Ahoj, Okej, jasné. moje meno je Juraj. Oh, shoot. Toto nie, kámo. No, Keď prvý dojem je takýto. Misko, prestaň. Prečo? Opakovaný vtip není vtipom a my Akože sme voči medzi mne, tým. že je to Patrik? toto Alebo není to čo má znamenať? neviem, to som dostal od kamaráta. Misko, toto si ty. Si dostal od Nevidím vaše kamery. Čo rád robíš vo voľnom čase? Hrávam teda LOLko. Yes, dobre. Dobre, ukonči to tam, Dobre. Ukonči to tam Instant hneď. cut, proste dovidenia. Dobre, môžeme zo toho urobiť short, áno, tu sa to končí. Existuje niečo ako červenčí red flag? Discord admin. Discord Ja, admin. OK, alebo Reddit moderátor. Ešte čo hrávaš? Aké hry ešte hrávaš? Momentálne teda moc na to není čas popri všetkému, predsa len teraz bakalársky ročník, ale keď už niečo, tak ešte ten Valorant niekedy, Klasika. Dobre, čiže skôr super. také kompetitívne hry. Povedal by si, že si aj kompetitívny v živote? Samozrejme, celý život je kompetitívny tým pádom. Tak, brať, samozrejme, treba dobrú spoločnosť, ale treba sa predbiehať. Treba mať On varí z ničoho, podľa mňa on reálne ľudí- varí z ničoho. No, čo? On dostal otázku a ChatGPT je random generátor slov proste. Hej.
Sokrates novodobý. Akože, Koľko má views? No dajme tomu, že 30-40 tisíc priemerne. okay. Tak to nič. Životné, zabavné, o jedle volať. Jak tak to nič, má to Jak viac keby než sa ty. byt mali ty kokos 450 Hej, presne, miliónov. hovoríš, aké vy... Ach, hej. Cestujem, hej. A ako bola taká top destinácia, v ktorej si bola? Tak pre mňa vždycky top je určite Chorvátsko u mňa. Ja som popravde ešte neletel, takže Čo? neviem. Hej, aj Chorvátsko je dobré, je super. Ale tak ty si nikde inde ako Chorvátsko ani nebol. Ty Bol si bol, som. že na Slovensku, Česku, teraz ideš do Poľska a Chorvátsko. Kedy idem Máš- do Poľska? Kedy idem do Poľska? Však si No. povedal, že ideš v sobotu do Auschwitzu. Neviem, čo tam chceš robiť, ale... Čo? To malo zostať v súkromí, dobre? Máš celý svet a ty si vybereš Chorvátsko ako jedinú destináciu. Hlavne že to je bez toho- najlepšie. Nie, to som nepovedal, ale Nie. pomer cena výkon Máš- je to super krajina. Jaký pomer cena? Pomer cena výkon. Kamo, je- ja som bol čo na prosím? Kanárskych- Ale čo, Ja som bol na Kanárskych vieš, aké ostrovoch, drahé? je to tam lacnejšie. Chorvátsko je tak extrémne drahé, že je to až smutné, ale Dobre, je to s tým jediný súhlasím. výlet, ktorý Slováci a Česi si vedia zariadiť sami. Všechen Jasne, tak. zvyšok To je musí pravda. byť agentúra nejaká. Súhlasím, ale je to dobrá krajina, nie je to taký Bangladeš. Bangladeš Bangladeš je tiež Bangladeš pohode. není zle na tom. Aby si vedel, tak to je moje prvé rande, takto nejak, pretože ja väčšinou som mala partnerov, takže sme sa spoznali cez to hrávanie práve, že? Aha, Ja som v živote nemal. To je moje prvé rande. Ja som myslel, že takto, že naslepo. Ale to je fakt, že jej reálne prvé rande v živote. No a nechajú tak. No. Ty si, dobre, Akože v koľkých si dobre. mal ty prvé rande? Akože dobre chápem, lebo však Dukloka proste asi inak zlá narila. Ale však technicky asi spolu s ním išla na rande, nie? Myslím, Ja že Dukloka vo vzťahu. Na 100%. Tak to Oj, bože. My sme aj nezačali pre ten YouTube kanál a my už proste palíme tie mosty z ostatných. To je hrozné. ale my si s týmto kanálom si znenávidíme celú scénu. Doslova, Lebo my však budeme to- dávať každého človeka sem dáme a budeme za neho rozprávať Všetci- pomocou AI modelov. Všetci, čo to uvidia, si doslova Dajte tu povedia, Dukloka, dajte. Dajme, áno, Dajte tu áno, Dukloka, presne. Duklok je... Tu dajme áno. Dukloka, presne. Dobre. Duklok, je to pravda? Lorem ipsum dolor sita. Oh, fuck. Consectetur adipis cingelit. Aha, Jasné. tak som to si fakt nemyslel. nemyslel. Okay. Ale až tak Čože? detálne si to nemusel hovoriť. Toto si odpikáte. Dobre, dobre. Vidíme sa na súde. Vy papluhovia. Ako by si povedal, že by sa mala obliekať tá tvoja partnerka? ako sa oblieka. Hlavne nech jej to nejako svedčí, nech to nejako vyzerá. Keby som nemala tú masku na sebe, tak by som sa normálne pozerala do kamery a bola taká, že čo to povedal? Lebo normálne som bola chvíľu, to bola tá veta, ktorá vo mne rezonovala potom, lebo nech to nejak vyzerá. No To a nie je čo, tak- čo je na to tom nie je zle, také- nechápem. Nie je to Hej, až ale také tiež, hej, kontroverzné, v pohode. jak- Hej, v pohode. Ja to poviem inými slovami, nechcem, aby sa obliekala do vreca a vravela, že to je móda, alebo neviem. No, No. to je dobre Čo je povedal. na tom zlé? Čo je na tom zlé? Podľa mňa si to ona zle vyvodila, alebo neviem. Tá väčšina. Tak dajme tomu zo 5, tak 4. Dobre, stop. Prvý chod je Dobre, tam spomínal brain fog, ale reálne ja fakt nemám poňatia od poslednej vety, teda do tej poslednej vety ja nemám poňatia, čo oni tam hovorili vôbec. Ja som tam to úplne zabudol. Akože jeho som počúval, jeho som ešte tak relatívne počúval, čo ona povedala, ja už som kompletne zabudol. Mne to príde ako také Mne tam proste príde, úplne basic. no hovor, prepač. Úplne A basic Mne rande. príde, že tam není nič zaujímavé a oni sa snažia byť strašne kontroverzní úplnými normálnymi vecami. Áno. Bežná konverzácia a teraz daj nám nejakú reakciu na túto, čo sa stalo a preháňaj. Oni tam proste čo aj povie, že no, narodil som sa v Bratislave a tam dajú proste Vine Boom, nazumujú na ňo, dajú tam 10 filtrov. Ja mám rád ženy. Bum. Kontroverzné. Oh môj bože. Ideme ďalej a je čas si zložiť masky. Ako na seba naši holúbkovia zareagujú?
čo je za voiceover? To čo je za voiceover? Stop, Neviem. stop. Nevidím. Zle. Bez servítky, bez servítky. Čo, no voiceover. to nie som blondina. To je, Bohužiaľ. bez Máš servítky pekné je vlasy, lepšie. to sa mi páči. Ďakujem. To je veľmi pekné. Žena je Také- slepá, tak na čo je vôbec dávali? Sú pekné. Im to vraví, že Keď som nevidí. prvýkrát videl, nechcem povedať, že som sa zlákol. Počkaj, Paťo tam má problémy s duchmi. Musí vynadať duchom. Vynadáva duchom, počkaj. A teba som už predtým evidoval, čiže Áno? viem. Super. No to som zabala. Čaká nás originálna špecialita šéf-kuchára. Budú si po nej Janka s Jurajom bližší? Čiže máme tu trojice slov a budeme to dávať vlastne v OK. porade. Čo je nám také najbližšie? iPhone, Samsung, Xiaomi. iPhone velice omielaná téma v menučku. Nemal Asi by som to iPhone. nechal tak, jak to povedal. Prečo Samsung Áno. posledný? Mala som zlé skúsenosti so Samsungom. Mala som ako... Paťo, stopni. Dobre, Paťo Dobre, Paťo dobre. ide teraz tvikovať. Paťo začne tvikovať teraz, fakt. Milujem, keď si ľudia kúpia, že 50-eurový Samsung pred 20 rokmi a potom povedia, že dobre, všetky sú zlé, musím ísť na iPhone. iPhone je najlepší, všetky Samsungy sú zlé, lebo sekajú, lebo sú proste na áno. hovno. A Keď proste sme pri tom iPhone, tak ja hľadám iPhone za 50 eur. Čiže chlapci. napíšte mi Izgovi, ak máte niekto, za 50 eur. Presne tak. odkúpi. OK, ako ďalšiu trojicu tu máme Rytmus Separ a Luka Brasi. Prasi do jednotky. Bratislava. Čiže počúvaš československý... áno. Či je pre mňa red flag, že ho baví československý rap? Áno. Dobre, stop. Áno, ja... Súhlasím, súhlasím. Kebyže som na rande so s mužom a proste mi povie, že počúva slovenský rap, ja ho automaticky odškrtnem, ja si ho zablokujem. To je pravda. Počuj, ak nejaká osoba počúva aspoň jednu songu od Luka Brasiho, tak sorry, ale môžeš odísť. Jedna sa nájde, jedna jediná dobrá. Ja neviem, kto to je. Je Máme bez handy, lúze, že máme jediný- cash. jediný To je- dôvod, že viem, kto to je, že som videl AI video Roberta Fica a ako o ňom hovorí. To je Ale to je viem o Lukovi Brasim. Ten text je Mercedes úplná S. sračka. Áno, Reálne áno. to je všetko dané na ľudí, ako sú. Dobre. A nehovor mi, že to není pravda. Že keď aj niekto pustí niečo také, že Ježišmaria. S kamarátmi ideme aj na zrče vlastne Jediná vec, československé, ktorú aj sme súhlasím. boli minulý rok. Baví ma tá hudba? Vlastne na Čo si povedal? Že jediná vec, ktorú Nič. súhlasím. Nič Nič, nedôležité. kašli na ňo, Púšťaj katníme ďalej. to. Daj 5 sekúnd dozadu a púšťaj. Luku nepoznáš vôbec? Akože si ho neevidovala? To, že nepoznal Luka Brasiho ma To je teda dobré. veľmi prekvapilo, To je lebo dobré. však teraz boli s Pilsim reálne všade. Podľa mňa si vymýšľala. Ja vôbec sa nehýbem v tomto Dobre, jasné. československý rap. Neviem, kto, Paťo, vieš, to je Luka Brasi? Ja Je to jeden z najviac počúvaných československých interpretov na Spotify, áno. Ja som ho videl iba v AI deepfake videu s Robertom Ficom, kde na ňo nadával, že prečo nosí masku, lebo mu není rozumieť. To je jediný dôvod. Ale Ale ja prečo neviem, toľko... Ja neviem, kto to je. Prečo toľko ľudí Ale poznáš tú nepozná, pesničku, kto je nie? Luka Brasi a má také veľké čísla? Akože niečo mi to spája s tou cieľovkou, možno ktorá ho počúva, ako napríklad, že alebo Už je to Nie, sexisti, nie. už sme aj racist. Dobre, super. Jo, chlapci, poďme začať nový podcast deň neskôr. Takto, tam na policii. Ja si teraz začnem pripravovať skript na video, ako odchádzam z projektu FUJ, lebo sú príliš kontroverzní pre mňa. Už dobre, ja si začnem pripravovať dopredu. YouTube, TikTok a Twitch. OK. Dobre, stop. Ideme my sme Ako by ste to profesionálni. vydali? Ja som dopoinové decko, čiže TikTok ide do jednotky. A druhé je Instagram. nikoho nezaujíma, púšťaj ďalej. Áno. Čo rád pozeráš na YouTube? Väčšinou gameplay z LoLka reálne. Že si pustím veľmi rád. Kamo, 7 hodín ho hraje a Skipni ešte ho. si pozrie gameplay. Jaj. Pusti Čo ho. pozeráte vy hlavne na YouTube? YouTube Kids. youtube.com/zavináč FUJ+. Áno. Dajte odber. Ja pozerám kanály ako je napríklad Paťo Minus, Paťo Psích, pozerám Krabica, cigaretová krabica, potom Krabica 2. Mizga, toho som videl, ale toho nesledujem a potom rád pozerám moje kanály a potom ešte teraz rád pozerám videá, ktoré ešte nie sú vydaté, ale rád ich pozerám na Dobre. naše nové dva spoločné
Fuj plus a fuj IRL, či jak to máme, ako máme Áno. pomenovaný, som zabudol. Fuj IRL. Dobre. No, Ok. čo by som to nepovedal. Asi, A teraz, asi takto okrem teraz- Mizga vlastne sledujem tak všetky tieto kanály, čo si povedal. teraz ten retention rate v tejto časti, kedy toto hovorím, jak padne. Mizgo, ty koho sleduješ? Mizgo sa nahneval. Nie, Počkaj, Počkaj, stop. Duklok, ty koho sleduješ tak hlavne? Pomoc. ja Som tu som proti počul. svojej vôli. Títo na nič hodníci mi nedajú OK, ani A to napiť. sa dá pochopiť, jasné. Fair enough. To je klasika. Za celý život? Môže to byť už takých 9K. 9000 hodín asi Ok. nahratých. Dobre, preč. rok, on má rok na tej hre. To je reálne rok jeho života. Kamo, to je rok smutné. života. Ale podľa mňa by bolo dobré si aj teda niekedy prejsť, vieš, že čo a ako. To má Samozrejme, pravdu. ja si myslím, že To má určite pravdu, každý by mal rozumieť politike aspoň trošku, alebo nejak to vnímať. To je určite, to je pravda. Ale nemyslím si, že každý by do toho mal byť úplne zažraný, že pozerá Čo každú robíš, jednu správu kravica? A mne osobne to nerobí dobre. Prečo si tak červený? Čo sa Ja som v deje? živote nevidel. To ani ja nie Čo som sa taký deje? červený. Kamo, nie, že To infarkt som- dostaneš. Dobre, vypni to Otvor si video, lebo... okno. Čo sa deje? Čakaj, to mám otvorené Kamo, toto okno. nie. Ja sa snažím, aby som bol čo najviac červený. Postupne. No a potom dostaneš infarkt. Počkaj, ja sa spravím čo najviac biely potom. Dobre, ja nevládzem, ja som fakt, nemusím ísť do toaletu, zapnite to video a idem preč. Spadneš do lavy, creeper vybuchne Čo? pri dome, alebo stratíš inventár v hardcore. Takže prvé bude najhoršie. No počkaj, spadneš do lavy, to ti zhoria veci predsa. Áno. A stratíš inventár hardcore, ale však... No akože, tak či Hardcore. tak proste skapeš. Kurča. Dobre, ale hardcore je... Dobre, Mizgo, zabij sa. Čo za to? Čo je? Jak môj život dospel do tohto momentu? Už to dotreme dajak, fakt. Koľko ešte? Poďme 8 minút. ešte. No, môžem zvýšiť rýchlosť, ak chcete. Hej, a daj tam Subway Surfer Zone. Dobre som... nasvietený. Hej. V pohode. To používaš to tú lampu, čo si mi hovoril? Mám teraz 3 na sebe. Stratíš inventár v hardcore, čo? Prečo Teraz dal- si to pozerám. Ako Dobre. môžeš stratiť inventár v hardcore? Lebo tam stratíš všetko. To Však nejaký práve. blázon napísal, to proste, že how do you do fellow kids, ja proste poznám Minecraft references, ale nedáva to absolútne zmysel. Sú pre dvojicu rozdiely, na ktoré prišli počas druhého chodu Dealbreakerom? Pokiaľ chce dvojica pokračovať ďalej, musíme na ich tabulkách uvidieť áno. To je aké zlaté, to je aké pekné vidieť, ty kokso. Tak. Prečo? Počkaj, ty si to dal na dvakrát speed? Dobre, počkaj, ja som Zatiaľ teraz iba prišiel, 1,5. prečo to máme na dvakrát? Je to iba jeden. Daj to na dvakrát speed, daj to na dvakrát speed. Už som to Čo nedával. som minul? Nedával Čo to som minul? proste. Prečo je to zrychlené? Nič Ja si som to neminul, vedel. nič, chápeš, nič. Čo najzaujímavejšie si kedy vytvorila v Minecrafte? Ježišmaria, ja som raz bola normálne vyhlásená a bola som ako builder na jednom serveri. Prečo tam ukázali koňa? Lebo ženy majú radi koňov, nie? A hlavne biele ženy vo USA majú radi svojich psov. Golden Retriever? jak sa to volá? A ešte Hej. tento. Tých majú najradšej. Ja len sa pozerám na tú Paťovú tvár, ja už vidím, jak on proste ľutuje, že mi vtedy v januári 2024 odpísal na Instagrame. On to proste ľutuje. Taký butterfly Proste- effect. Ja som proste napísal, že hej Paťo, nechceš, sa vypáči tvoj kanál, nechceme natočiť video a tak. Ja som bol reálne, On to proste ľutuje. že v Londýne na Silvestra, ja som sa zobudil ráno proste po opici alebo čo, ja pozriem, prečo mi píše cigaretová krabica? Paťo sa opil. Alebo budú chcieť dotiahnuť rande až do konca. Let's Aké go. zlaté, Áno, Ježišmaria. Takže Dostávať za to predstavme sa, platené. že vraj Áno, idem. áno, No, že čisto to- ja chcem s tebou, chcem s tebou. ja V chcem ktorom za to kole to dostať dostanem platené. peniaze? Ja chcem dostať Mhm. peniaze za to, že ktorom to musím kole? pozerať. Poďme skipnúť ten koniec. Alebo chcete to Hej. reálne Nie, dopozerať? však Nie, ja fakt Nie. nechcem. neviem. To McDonald's sponzoroval? Perfektné nasvietenie som našiel. Ticho, tam vzadu. No. Pomoc! Ó, Ja to musím dať No to preč. je, jaj.
Ja si Hraješ veľmi holku idem a na tom, čuduješ sa, ako že si ťa žena rozumieme. odmietla. A ja som tam Začína ma hlava bolieť, neviete prečo? Hľadá z tohto. Dobre, moje pohlavie dám muž. Aké pohlavie, že hľadáš? Dám nezáleží mi. Mne tam proste dajú, ja neviem, takého, jak je proste to tá slitina, alebo tak, a ja budem rád. Prosím, nech mi tam daj To je bolo slitinu. strašne funny. Akého partnerku hľadáš? Preferoval by som ženu, ale viem sa zmieriť aj keby, že nie je. A hlavne, že to dýcha. Hlavne, že to dýcha v zátvorke. Nejaký red flag, ľudia ako Mizgo. Volá mi mamka. To posielam, idem ísť spať. Choď, čau, maj sa. Dobre, Aj tak, kľudne. umyť zúbky, Áno, mami. prezlieť sa do pyžamka. Že čo? Buď ticho. Ja... Nie tebe, mami, nie, to nie tebe. Hej. Bro, už tam niečo. Neberiem lásku v televízii vážne, ale ak z toho vznikne No, dobrý strik na TikTok, počuj. idem do toho. Skopíruj celú túto konverzáciu a pošil YouTube do toho. Celú konverzáciu, neúplne daj si Ctrl O. Môj bože. Ak teba nezoberú do tejto show, tak ja už fakt neviem. Hej, presne. Chápem, ospravedlňujem sa.